Zrejme už len málo kto by si trúfol napiť sa vody z rieky či potoka. V Jakubánoch pri Starej Ľubovni to dnes vyzeralo ako by tamojším obyvateľom vyschli studne. Všetci si to namierili k tamojšiemu potoku. Je to rituál a tradícia miestnych gréckokatolíkov. No a potok im posvetil kňaz. Aby táto voda ponížila satána, odstránila všetky úklady, ktoré proti nám strojí. Hospodu, pomolím sa. Miestni gréckokatolíci hneď po liturgii odchádzajú k potoku Jakubianka. Mnohí sa dnešného dňa nevedeli ani dočkať, veď voda z tohto potoka má vraj zázračnú moc iba pár dní v roku. Veľká sila v tej vodi. Veľká sila. Čistá voda zdravá, no to što, nie je pre zdravie. To je strašne čistá voda tu. Hlava mňa bolela, pomohla mi, nohy mňa boleli, keď mi pomohla. Ľudia sa v nej umývajú, vo vedrách či konviciach si ju odnášajú domov. V dedine nenájdete človeka, ktorý by jej účinkom neveril. Od roka do roka vám sa nedhubí, neskazí sa, to je dobrá furt. Môžete piť. Ešte odložíme na jar. Korávam dáme do vody, že by tiež chránilo ich. Miestny kňaz hovorí, je to tradícia a vraj už od roku 1322. Zdravotných ťažkostí sa báť netreba, hoci hygienici rozbor vody z potoka nerobili. Za tie roky, čo sa tu na voda svetí, tak nebolo počuť, aby táto voda ublížila niekomu. Muža myjeme, moje pijeme, krávu kropíme, domu kropíme, všetko pošvacujeme. No. Jakubianka má pramene nad obcov a tak ľudia hovoria, že práve u nich je najčistejšia a aj keby predsa len niečo, tak je posvetená. Voda sa hovorí, že skalke na skalku zíde a už je čistá. Zázračná sila vody v Jakubianke vraj vydrží ešte 2 týždne. Každý, kto tento obrad svetenia nestihol, si tak pre ňu môže prísť aj v najbližších dňoch, no plytvať ňou rozhodne netreba, veď rovnaký rituál si tu veriaci zopakujú až o rok. Zo severu Slovenska Ján Tribula, televízia Markíza.